Milí kamaráti, vítam vás na ďalšej hodine literatúry. Ja som Mirka, už sme sa možno stretli na tých predchádzajúcich videách a na začiatok sa chcem s vami iba tak porozprávať, tak krátučko, že určite ste si všimli, že niekedy vaša mamina alebo váš ocino, keď napríklad spravíte niečo dobré, tak vás chcú tak ako odmeniť aj tým, že vám tak pekne vedia povedať, že napríklad vám povedia Janka, toto si tak pekne spravila, alebo Janička, toto ti úplne super vyšlo. Alebo niekedy vám povedia aj mamina, vám možno, že povie, že ty si taká princezna, ty si srdiečko moje, ty si moje zlatičko. A niekedy ale zase, keď niečo vyparatíte, tak vám možno povie, že Jana, toto si zabudla. Alebo toto si prečo neupratala, prečo si to neodložila? Na tých osloveniach totiž to vidíme, častokrát ten náš vzťah k tomu druhému človeku sa tak odkrýva. Nemusí to byť niečo trvalé, lebo je jasné, že niekedy nám veci vychádzajú a niekedy, niekedy menej, ale na tom oslovení je niečo toho vzťahu. O vzťahoch sa budeme rozprávať aj v príbehu, ktorý nás čaká v literatúre. Prosím, otvorte si učebnice na strane 49 a máme tam príbeh Zuzanka Hraškovie. Tento príbeh si najprv prečítajme. Zuzanka Hraškulča, púpavka žubrienka, ubije materiu, zaplače postenka v kútik sa utúliac, metla kde u dverí, zodvihne úchytku, posúcha úlomček upadlý materi. Zúbky naň vycerí, zabudne na bytku. Mať však je macocha. Kde zbolo, fagane? Vonku len, na ceste. A nohy zbabrané. Počlenky, prečo? Aha. Troška len upety, Jarček hneď uloví. Ja tebe, vláčeň na! Scupkali buchnáty. Heglo až v chúďati. Joj, poviem mamičke. Fikajúc, prihnalo sa nad smieter. U hrobu pokľaklo. Bolestnú zodvihlo žalobu. Mamičko, nespíte, vstaňte, veď posvite. chránte si Zuzičku. Macocha, zaziu, až zranila. Pozrite, boľká, špie, duchnite, ochlate hlavičku, privinte, pohľadte, skorej mi zacelie. Nedajte byť viac. No, rúšajte z postele. Podvečer Tuliti ti ulicha výchrenie. Strhlo sa, skríklo brnk, vtáča jak splašené. Pod strechu ručajom hučí to popred dom. Rev, vresk, jak, brut zas, prúd. Jaj umyť nožičky. Nahlo sa, črplo, v tom závrat či poklskom, čľup, vzal ho prúd. Za ránky našli ho nad mlynom v úpuste. Životik vypetý, tváričkou samý šľah. Zmodralý, len ni sneh, tak biele nožičky. Starý, hej, Jano, spíš, jarok zás hučať čuť, musíš ho odraziť. Zajtra už, nezabuď. A tmačí mesiac vše, do perín vrítá bár, zaspať len nemôže. Do očú blízka sa jej tých bielých nožičiek pár do duše dvojný žiar, schovaj ich, och Bože. Aký máte pocit z tejto balady? Asi keby sme to mali vyjadriť opäť takým emotikonom, tak by sme to vyjadrili takým veľmi, veľmi smutným emotikonom, až naozaj takým plačlivým. Bol to veľmi, veľmi smutný text o Zuzánke. A ja sa chcem opýtať, že čo myslíte, mohla byť Zuzanka vaša spolužiačka? Bol to text, ktorý bol napísaný v súčasnosti? Poďme sa pozrieť na ten jazyk, lebo vlastne my to, že či to bolo písané v súčasnosti, môžeme odhaliť aj pomocou jazyka. Otvorte si teda učebnice a sledujte ten text. Pozerajme sa na jednotlivé slova, lebo možno, že všetkým slovám ste neporozumeli. Bolo tam napríklad také slovo fagane. Kde bolo fagane? Toto slovo je vlastne... Oslovenie je použité v vo vokatíve, teda v piatom páde a znamená, že to je vlastne nezbedník. Alebo tam bol také slovo vlačeň. Vlačeň znamená tulák. Alebo ňaňo, ňaničko, to znamená ocko, ocinko. Alebo sfafrané. Sfafrané znamená zašpinené. Alebo pačrev, to je vlastne taký papľuch alebo pačmaga alebo ešte tam bolo, idem jej nakýdať, to znamená vynadať. Alebo ešte keď bola vlastne tá Zuzička pri hrobe svojej mamičky, tak ju tak pozbudzovala, že rušajte z postele. Rušajte znamená vstaňte, hýbte sa, poďte. Tento text teda nebol napísaný v súčasnosti, pretože tento text napísal Pavol Orsák Hviezdoslav. Pavol Orsák Hviezdoslav je veľmi známym slovenským básnikom, dramatikom, prekladateľom aj právnikom. Tvoril v období realizmu a už toto obdobie realizmu nám napovedá to, že je to realita. To znamená, že on rád rozpráva, že tí spisovatelia rozprávajú príbehy o bežných ľuďoch, o bežných udalostiach. Práve preto sa vlastne aj tento text volá tak celkom obyčajne Zuzanka Hráškovie. Hviezdoslav špeciálne vybral vlastne takéto pomenovanie, lebo tento Hráškovie je ako taký jeden taký maličký hráčo, hrášok, niečo také veľmi obyčajné. Hviezdoslav bol však určite takým neobyčajným spisovateľom. Jeho meno bolo Pavol Orsák a Hviezdoslav bol vlastne taký umelecký pseudonym, ktorý vlastne on si dal k svojmu menu. Určite o ňom však môžeme povedať, že svojou literárnou tvorbou obsiahol vlastne aj liriku, aj epiku, aj drámu a určite bol to muž, ktorý siahol ku hviezdam. A preto mu to ten pseudoným Hviezdoslav určite právom patrí. Teraz si poďme ešte rozkryť ten príbeh. Ja som vám pripravila také uh, podstatné mená, ktoré súvisia vlastne s tým textom a pomocou tých podstatných mien budeme pracovať s textom a budeme si... Hľadať slova z textu, ktoré budú... Posunieme. Budeme teraz pracovať s textom a budeme hľadať slova ktoré súvisia, hľadajme teraz tek, v texte slova, ktoré súvisia s podstatným menom násilie v texte. Čo by sme si tam mohli zapísať? Toho násilia žiaľ tam bolo veľmi veľa v tom príbehu a máme tam napríklad v druhom riadku, teda v druhom verši, máme slovo ubije. Tak si ho tam môžeme zapísať. Potom máme napríklad slovo subkali buchnáty. kde ešte v tom texte bolo nejaké násilie, ťapla, bacla. Dobre, potom máme ďalšie podstatné meno, to stačí tých, uh, tých slov. Poďme na ďalšie podstatné meno. Máme tam podstatné meno Útočisko. A to Útočisko napríklad, tam bolo veľmi veľa toho Útočiska, ak si všimnete, najmä vtedy, keď... Zuzanka bola pri hrobe svojej mamičky, lebo tam vlastne hľadala útočisko. Takže tam hľadajme aj tie slova. Tam bolo napríklad také slova ako duchnite, alebo privinte, alebo pohľaďte, ľudské telo, kde tam bolo spomínané ľudské telo, pozrime sa na ten text a hľadajme tie slova, ktoré súvisia s ľudským telom. Napríklad tam boli spomínané zúbky, potom tam bol tielko, potom tam boli členky a na konci nôžky. Rodinné vzťahy, tie rodinné vzťahy, ktoré sme tam mali, tak tam si môžeme spomenúť iba vlastne tých rodinných príslušníkov, ktorí boli prítomní v tej balade. A to bol tam vlastne Macocha tam bola, potom tam bol otec a potom tam bola Tota alebo Totička, čiže Teta. A máme tu posledné slovo smrť ktoré tam tiež bolo. Tá smrť bola prítomná vlastne v závere, takže hľadáme tie slova v závere balady. Bol tam biele nožičky. Biele nožičky. Sneh napríklad. Cez tieto slova a cez tieto vlastne podstatné mená, cez tie okruhy uh, sme si vlastne prešli ten príbeh, ktorý bol veľmi smutný. Mali sme tam teda, určite ste tam pozerovali vlastne to násilie, ktoré tam bolo vlastne cez tieto slova. Zuzanka hľadala útočisko a hľadala to útočisko u svojej maminky. A veľmi často tam spomínal Hviezdoslav aj tie časti ľud, ľudského tela. Boli tam spomenuté Zuzankyné telo, jej zúbky, jej nôžky. Rodinné vzťahy, k tomu sa ešte presne teraz vrátime, lebo tie rodinné vzťahy vlastne sa nám rozkryli aj na niečom ďalšom a to budú vlastne tie oslovenia. Budeme sa rozprávať o tých osloveniach, akými osloveniami vlastne oslovovala macocha, otec alebo totička, tú hlavnú postavu, ktorou vlastne bola Zuzánka. K tomu sa ešte vrátime a smrť bola reprezentovaná vlastne týmito slovami. Biele, nožičky a sneh. Poďme si teraz rozkryť tie vzťahy, to, čo sme si povedali, tie rodinné vzťahy, ako sa prejavovali na tom oslovení. Na tom oslovení môžeme vlastne vidieť, aký mali vzťah k tej hlavnej postave. Hlavnou postavou tohto príbehu je Zuzanka. Okolo Zuzanky sa sústreďuje ten dej. Opäť pripomínam, Zuzanka Hráškovie, Hrášok ako niečo maličké, ako niečo také všedné, také, čo v živote je veľmi bežné. Zuzánka, takisto meno, ktoré sa používalo veľmi, veľmi často. Poďme sa pozrieť teda, ako napríklad, ako Zuzánku oslovovala macocha. Macocha ju oslovovala veľmi škaredo. Faganie, vláčeň, škodanie, páčrev, veľmi škaredé oslovenia. To znamená, že môžeme na tom dedukovať, že ten vzťah e, macochy vlastne k tej Zuzánke nebol veľmi pozitívny a nebol dobrý. Poďme sa pozrieť na to, že ako komunikoval a ako rozprával otec s tou Zuzánkou. Tam sme mali, keď bežala za ním Zuzanka do stodoli a on povedal, čo je, čo vrieskaš? Ubila mama, bol tu i tu, ťapla, bácla, ver, iste si šantila. Čuš, to sa zahojí. Na tom vidíte, že vlastne ten otec to tak zľahčoval. Čo vrieskáš? Veď neboj sa, veď to sa zahojí. Ona si potrebovala takú väčšiu pozornosť určite od toho svojho otca, ale on tú pozornosť Zuzanke nevenoval. A poďme na tretiu postavu, a to je tota alebo teta, ktorá tam vystupovala. A teta oslovovala Zuzanku takto. Ty kvet, môj milený alebo Siruotka, teda oslovovala ju veľmi, veľmi tak pekne, nežne a vidieť z toho oslovenia, že mala veľmi taký ľudský vzťah k Zuzánke, že ju mala rada. Um, na týchto vzťahoch môžete si odkryť vlastne to, ako sa asi Zuzánka cítila. Zuzanka veľmi túžila po tom objatí, po tom útočisku, ktoré ale žiaľ nenašla. Takéto balády ktoré nám rozprávajú príbehy, ktoré sú veľmi smutné a súvisia vlastne s tým, že autory opisujú sociálne problémy ľudí, ako je napríklad chudoba, vojna, nezamestnanosť, nejaké tragédie, alkoholizmus, tak takéto balady nazývame, že sú to sociálne balady. Milí priatelia, ja vám ďakujem za hodinu. Bolo to smutné, bolo to tragické. Ale ja verím, že na budúce sa stretneme pri nejakom veselšom príbehu a pri nejakom veselšom texte. Majte sa dobre.